Milí diváci, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Najprv najnovšie údaje o korone. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku na koronavírus testovaných 8349 ľudí, z toho 359 vzoriek bolo pozitívnych. Momentálne je na umelej pľúcnej ventilácii napojených 190 pacientov. Za posledný deň bohužiaľ 10 zomreli. Podľa dostupných údajov 30 osôb z okresu Stará Pazova je nakazených vírusom COVID-19. V dome zdravia predpokladajú, že počet nakazených je o niečo vyšší, vzhľadom na to, že pacienti s ľahšími symptómami sa ani nehlásia v COVID-ambulanciách, ale liečia sa sami doma. Na druhej strane niektorí staropazovčania sa z rôznych dôvodov hlásia aj v COVID-ambulanciách v Belehrade. V Srieme sú momentálne na tom najhoršie mestá Sriemska Mitrovica a Ruma, kde napríklad v piatok bolo registrovaných 86 novonakazených v Mitrovici a 56 v Rume. Preto lokálne samosprávy týchto miest vyhlásili pre ich okresy mimoriadny stav. V susednej Indii je zaregistrovaných 17 prípadov. V Starej Pazove sa denne vo všetkých troch COVID-ambulanciách hlási okolo 100 pacientov, buď takí, ktorí majú symptómy, alebo potrebujú na vlastnú žiadosť výsledky testov pre zamestnávateľa či kvôli hospitalizácii, ktorá nemá súvis s koronou. Líder socialistickej partie Srbska SPS Ivica Dačič po rozhovore s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom o formovaní vlády vyhlásil, že nehovorili o konkrétnych menách ani rozdelení ministerstiev a že koalícia SPS a Jednotné Srbsko je pripravená na pokračovanie spolupráce so Srbskou náprednou stránkou a tá by sa mala zakladať na spoločných cieľoch. Podľa jeho slov hovorili o hospodárstve, politike a európskej budúcnosti Srbska a nepadli tu reči o technických otázkach, kedy sa nová vláda sformuje, pretože na to existujú zákonné lehoty. Určite to bude čoskoro, možno do konca augusta. Galéria naivného umenia z Kovačice získala ocenenie Etno značka Srbska za rok 2019 za pôsobenie v oblasti kultúry a umenia. Je to jedna z ďalších mnohých cien, ktorá potvrdzuje, aký veľký význam má táto inštitúcia, ktorá spolupracuje s tzv. Naivnými maliarmi z Radu vojvodinských Slovákov a pričinujú sa o zachovávanie slovenského kultúrneho bohatstva. Galéria vznikla v roku 1986 a okrem iných uznaní získala napríklad aj rad Karaďordevovej hviezdy prvého stupňa. Riaditeľka galérie Anna Žolnajová-Barcová povedala, že cieľom ich práce je potvrdenie a propagácia umenia, kultúry a výroby originálnych obrazov, ktoré vznikajú v Srbsku a odteraz sú aj značkou Srbska. Kvôli koronavírusu sa mnohé z pripravovaných výstav tohto roku nerealizovali a návštevníci v priestoroch galérie môžu byť len v obmedzenom počte. Do polovice júna očakávali okolo 15 000 turistov, pretože už mali nahlásené návštevy, ale kvôli vírusu prišlo reálne len 500 turistov. V galérii je momentálne inštalovaná výstava pri príležitosti 100 rokov od založenia Združenia žien v Kovačici. Včera sa vo Vojke konala tradičná partizánska oslava Vojenská partizánska Vatra a zaznamenávalo sa aj 75 rokov víťazstva nad fašizmom. V organizácii miestneho odboru Subnoru a miestneho spoločenstva a dbajúc pritom na opatrenia ohľadom koronavírusu, zoskupilo sa tu zo pár vojakov a ich potomkov, predstavitelia rady miestneho spoločenstva a tiež delegácia obecného odboru SPS Stará Pazova, ktorí položili vence na pomník padlým vojakom Milanovi Hadžičovi, Lazarovi Čikošovi a Nikolovi Filipinovi na dedinskom cintoríne a tiež položili kvety na pomník pri starej železničnej stanici. Na včerajšiu akciu dobrovoľného darovania krvi v Novej Pazove prišlo vyše 60 občanov, no podľa informácií z Červeného kríža podmienky na darovanie tejto vzácnej tekutiny sú teraz sprísnené, v dôsledku čoho mohlo darovať krv len 45 darcov. Z ústavu transfúzie krvi Vojvodina sú však spokojní, jednak preto, lebo v iných obciach býva účasť aj slabšia, jednak teraz v letnom období si ľudia berú dovolenky a situácia s koronou tiež neprispieva k zvýšeniu darcov. Akcia sa organizovala v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva a boli dodržané všetky nariadenia a predpisy súvisiace s ochranou pred koronavírusom. V našom okrese najbližšia ďalšia akcia darovania krvi bude 30. júla v Starej Pazove.
Zajtra 21. júla firma Delko z Nového Sadu bude vykonávať postreky proti dospelým formám komárov zo zeme aj zo vzduchu, a to na celom území okresu Stará Pazova. Postreky zo zeme, tzv. ULV metódou chladného zahmlievania, sa budú robiť v Starej Pazove, Novej Pazove, Vojke, Golubinciach a Krneševciach. Zo vzduchu sa bude postrekovať oblasť Starých a Nových Bánoviec, Belegiš a Surduk. Akcia potrvá od 18. do 22. hodiny, pokiaľ to dovolí počasie, a ide o preparát Delta Sect 1,2 ULV, ktorý je toxický pre včely, preto upozorňujeme včelárov, aby svoje úle presťahovali aspoň 5 km od spomenutých miest. Účinok postreku trvá 3 dni. V utorok príjemné, jasné a bezoblačné počasie po celý deň, teploty v rozpetí od 19 až do 30 stupňov. Slabý vietor prevažne zo západu. A dnes budeme aj gratulovať kmeninám. 20. júla oslavuje Eliáš a 21. Antónia a Tina. Všetko najlepšie. Na dnes to bolo z televíznych správ všetko. Pri obrazovkách sa v rovnakom čase stretneme aj zajtra. Dovidenia.